V Dome kultúry vo Vranove nad Topľou sa dnes večer predstaví približne 500 divákom folklórny súbor Orgonina. 2. marcovú sobotu predviedli spolu so svojimi hostiami tradičné ľudové tance a piesne pred preplneným hľadiskom. V súčasnosti má folklórny súbor Orgonina v troch zložkách tanečnej, speváckej a hudobnej približne 40 členov. Orgonina je pre mňa hlavne zmysluplné vyplnenie voľného času a keďže od 18 rokov účinkujem vo folklore, tak to najzmysluplnejšie naplnenie voľna, čo si viem predstaviť. Folklor je môj život, moja rodina, pretože všetci členovia mojej rodiny sú vo folklore. Spievam od 4 rokov a neviem si to predstaviť bez spevu, bez folkloru, bez Orgoniny. A som šťastná, že Orgonina existuje, že je a že bude ďalej rozkvitať. Folklórny súbor Orgonina má vo svojom repertoári spevy a tance z oblasti Šariša a Zemplína. Do svojho dnešného programu navyše zaradila aj vystúpenie ženskej speváckej skupiny Trnky z Banskej Bystrice, mužskú spevácku skupinu z Prešovského Pulsu a rozkazovačov z Podpolian. Svojím šarmom a vtipom si divákov získal aj obľúbený ľudový rozprávač Jožko Jožka. Dneska všetky chlapi sú jak parkovace miesta. To je kvalitne obsadené, ostatné prepostihnutí. O sprievodné slovo počas dvojhodinového programu sa postaral moderátor Samuel Migal. Ja mám k Orgonine veľmi veľký vzťah, pretože sú to ľudia, ktorí mňa naučili tomu folkloru. Čo to vlastne ten folklor je? Sú to bratia Ťaskovci, sú to Koňovci, sú to ďalší ľudia, ktorí mne k tomu folkloru, by som povedal, dopomohli, aby som ho mal rád, tak ako ho ja mám rád, lebo ja ten folklor skutočne milujem. Folklórny súbor Orgonina združuje najmä bývalých členov folklórnych skupín a súborov z celého regiónu. Prakticky sme tam celá zmes rôznorodých ľudí, to znamená študenti, pracujúci, nezamestnaní, rozvedení, vdovy, ženatí, vydaté, slobodní a Orgonina v zemplinštine Orgován. Jeho hlavným cieľom je uchovávať, rozvíjať a obnovovať rôzne formy slovenského ľudového umenia a prezentovať ich doma aj v zahraničí. Dnešné predstavenie bolo naozaj úžasné, fantastické, pretože Orgoninu poznám ako takú, zvlášť možno ich autorov, Ťaskovcov, ktorí na to majú veľkú zásluhu. A program bol tak naskladaný a tak vygradovaný, že nemám slov, je to úžasné. Božtek pre moju krsnu. Áno. Ja som si predovšetkým oddychla. Bol to večer plný pohody, vtipu, nádherných piesní. Neviem, taký roztancovaný, veselý, mne bolo veľmi dobré. Treba im popriať, aby naďalej hľadali tej truhlici našej folklórnej ďalšie nápady, takže nech sa darí Orgonine v budúcnosti. Z Vranova nad Topľou pre televíziu Zemplín, Silvia Nusová.